Ty sa o neho fakt bojíš. A tváriš sa, ako ho neznášaš. Tvárim sa takisto ako on. Vlastne máte veľmi zaujímavý vzťah. Doberáte sa a robí vám to dobre. To si pomenovala úplne presne. Tak aspoň k niečomu som prispela. Nie, ty si prispela ku všetkému, čo som si v živote želala. Ozaj, ešte si mi nepovedala nič o vašich. Tak, strohá naškrobená rodina. Vojenský režim. Nehovorte Sašenke, že je adoptovaná. Mohlo by ju to bolieť. Prišla som na to, keď som mala 4. Ako? Bola som totálne iná. Vy dvaja hráte rafinovanejšie hry na lásku a nenávisť. A to ma baví. S nami sa nudiť nebudeš. Na to som prišla za 2 sekundy. Len nech to Marek prežije. Ale vravela si, že je to tuhý koreň. Prežije atomovú bombu. Ako šváb.